Futbalisti FK Poprad pred týždňom vybojovali cenné víťazstvo 2-0 v Raslaviciach. Tento trojbodový skalp ale chceli potvrdiť aj v sobotu na domácom trávniku. Postavil sa však proti ním súper z opačného pólu tabuľky. ŠK Odevali Pany. Popradskí futbalisti body, ktoré postrácali v predchádzajúcich kolách za remízy, nahradili výhrou v Raslaviciach. To je však tým zo 14. pozície tabuľky 3. ligy Východ. Lipany sú z horných poschodí a tak potvrdiť víťazstvo v sobotu doma nebolo ľahké. Vyhrávali sme však už od prvej minúty. Z ľavej strany to skúsil Samuel Kuba a prekvapil brankára Petra Bartoša. Komplikácia prišla už o 2 minúty neskôr. Domáci brankár Ivan Rehák zahral mimo 16-ky rukami a musel ísť po sprchy. Nahradil ho Ján Malec a z ihriska odišiel Timotej Zumer. V 10. minúte si práve Ján Malec pripísal prvý dôležitý zákrok. Akrobaticky vytesnil nepríjemnú loptu od Marcela Vysočana. Hostia postupne preberali taktovku zápasu do svojich rúk a boli čoraz nebezpečnejší. Najaktívnejší hráč Lipian Marcel Vysočan sa dočkal v nadstavenom čase prvého polčasu, trochu so šťastím ale vyrovnal na 1-1. Lipany vstúpili aktívne aj do druhého polčasu. Už v 48. minúte prevetrali domácu obranu, no práve Vysočana Ján Malec vychytal. Obrovskú šancu však zahodil v 64. minúte na druhej strane Samuel Kuba, no Bartoš jeho výpad vyriešil a tak druhý gol v zápase nepridal. Vedenie na svoju stranu mohli strhnúť hostia v 84. minúte. Krížny pas po zemi od Vysočana ale neupratal do odkrytej brány Matej Škrepták. Šancu na tri body premárnili Popračania v 88. minúte a to doslova. Marián Zurio sa ocitol sám pred Bartošom. Naľavo mal Kaprala, ale išiel do toho sám a stroskotal. Aj preto Poprad remizoval s Lipanmi rovnako ako na jeseň 1-1. No, asi s Popradom je nám súdzenie tú sezónu len 1-1 hrať. Z úvodiak z divokého zapadu, ako nejak sme znervozneli. Samozrejme, domáci sa stiahli do bloku. My sme chceli silou mocou hneď ísť, hneď dať gól, hneď vyrovnať. Našťastie sa nám podarilo dať v závere gól. No a druhý polčas bol taký. No, snažili sme sa dať ten druhý gól, ten by trošku otvoril zápas viac, že no, ale tak ako bohužiaľ nepodarilo sa nám, ešte sa mohli aj inkasovať v závere. No, tak sme videli, že prečo je futbal najzaujímavejšia, najkrajšia, najsilnejšia hra na svete, lebo nikto nedokáže vymysliť taký scenár, ako vymýšľa tá hra. V podstate prvá minúta dáme gól, druhá minúta vylúčený brankár a sme niekde úplne inde. Myslím, že sme sa potom celkom skonsolidovali. Dvakrát, keď ideme sami na brankára, ja viem, že je to neskromné, lebo 88 minút hrať do 10 a povedať, že sme mohli vyhrať, je asi odvaha. No ale faktom je, že sme šli dvakrát sami na brankára. No, ale som spokojný s remízou a veľmi som spokojný s prístupom chlapcov, lebo všetci šli na doraz, naozaj urobili všetko. 88 minút hrať 10 a neprehrať zápas s takým dobrým súperom, ako sú Lipany, tak naozaj veľká pochvala pre chlapcov. V sobotu 21. mája budú hrať Popračania u lídra z Prešova. V sobotu 28. mája ich uvidíme opäť doma. Naším súperom bude o 17. Slávia TU Košice.